Obvodnej poľnohospodárskej komory a Okresného poľnohospodárskeho zväzu na dnešnej charitatívnej akcii s názvom Strelci deťom, ktorá sa zrodila myšlienka aj od vás klubov, aj od nás, myslím, že nás tu bude trošku viac, že akcia dopadne dobre. Dnes to nebude o prejavoch, o tom čo, kto a ako, ale je to vyslovene charitatívny rozmer pre tých, ktorí to možno najviac potrebujú, lebo podľa môjho názoru asi aj podľa vášho nie je nič horšie ako choré dieťa, aj keď každá choroba je zlá. Tak som rád, že sme sa zišli aspoň v takom počte. Podľa informácií, ktoré máme, je situácia taká, že ľudia budú prebežne dochádzať a bude nás tu podstatne viac. Po tom, ako sa odstreľa, každý má guľáš, ktorý zabezpečilo poľnohospodárske združenie, ktoré to tam varí. Plus mať otakácinový pre svoju partiu, ktorá príde asi počte 30 ľudí, nejakú kapusticu. Pre každého samozrejme, kto chce, si môže dať, nie je problém. Ďalej už nebudem veľa rozprávať a odovzdal by som slovo, ak chce, pán predseda Slovenského poľnohospodárskeho zväzu Košice okolie a následne pán Dargaj a pán Valentín nech povedia takticko-technické veci ohľadom strelectva. Oni ako hlavní rozhodcovia budú dané pre pozície, ste asi videli, daný pretek alebo súťaž organizovať a riadiť, to znamená na ich pokyny sa bude celá streľba vykonávať. Potom sa to nejak kultúrne a oficiálne ukončí s vyhlásením nejakých výsledkov. Ďakujem veľmi pekne. Vážené dámy, vážení páni, a ja v mene Slovenského poľnohospodárskeho zväzu by som vás tu srdečne privítal na našej strelnici. Verím, že dnešným dňom sa založila nejaká aktivita, ktorú budeme propagovať a ktorej budeme pokračovať aj v ďalšom období. Slovenský poľnohospodársky zväz, tak aj poľnohospodárska komora je pripravená k tomu, aby sme mohli takéto podujatia robiť rok čo rok. Prajem vám dobrý zážitok, dobrú mušku a hlavne si prajem, aby sme stadiaľ odišli šťastní a zdraví. Ďakujem. Takže, páni a dámy, srdečne vás vítam. Veľká vďaka, že ste prišli a boli ste ochotní aj v tomto krásnom bielom počasí podporiť túto vec a prispieť na dobrú vec, proti detskú onkológiu. Čo sa strelieb týka, prejdeme k tomu. Dynamická streľba, rozhodca som ja. Čakajú vás dve stage IDPA, ako bolo písané v propozíciách. Briefing sa pred každým stageom urobí na mieste. Čaká vás hod granátom, ten má na starosti Peťo Sány. A mierená streľba Robert Dargaj. Stále pred nástupom na strelište urobí sa briefing, vysvetlia sa veškeré pokyny, ako sa bude strieľať, čo sa bude strieľať, takisto aj základné bezpečnostné pravidlá. Čo vás chcem ale poprosiť hneď teraz, keďže všetci sme športoví strelci, je to športová akcia, pohyb po strelnici, kto má zbraň pri sebe za opaskom, striktne vybitá zbraň, zásobník von. Máte ich všetci pod bundami, nikto to nevidí, zásobník nemá čo robiť v zbraní na streleckom preteku. Takisto, kto tu doniesol si dlhé zbrane, presun, hlaveň hore, vlajočka v zbrani, aby bolo jasne viditeľné, že zbraň je vybitá. Takisto pevne verím, že akcia sa vám bude páčiť, bude úspešná. Pre víťazov sú pripravené aj vecné ceny, aj diplomy, aj trofeje, čiže kto sa posnaží a bude úspešný, na prázdno domov nepôjde. A teraz to všetko z mojej strany. Dúfam, že si to všetci užijete. Hlavná pointa tejto akcie je stretnúť sa, porozprávať, dať si čajík a troška si užiť tú streľbu. Takže držím palce všetkým. Afraid. Oh. Down in the darkness, I was crawling through the human race. I heard the voices through the dark. So I beat my fist against my chest, against my heart.
feet in the fire, higher and higher, rising up, now I'm dangerous. I'm dangerous. Rising up, now I'm dangerous. Dúfam, že sa vám to páčilo a tak ako bolo povedané na úvode, dúfam, že sme začali tradíciu, ktorá sa bude opakovať každý rok stále vo väčšom a väčšom počte ľudí. Predsa len išlo to celé na dobrú vec, ktorú podľa mňa stojí za to podporovať aj naďalej. Pretek sa vám dúfam, že páčil a prejdeme k vyhodnoteniu. Osobitne sa hodnotila mierená streľba, osobitne sa hodnotila dynamická streľba. Takže prejdeme k odovzdávaní cien. Začneme divíziou IDPA. 3. miesto Škvarek Jakub. Nie pôjde. Nie. Tino, mi sa postaví hore. Hore mu dávaj cenu. Hore. Na bedňu. Na švédsku bedňu. V divízii IDPA 2. miesto Vladimír Hamadej. Blahoželám. Jak to bolo? Poslední budú prví a prví budú poslední. Posledný, čo prišiel to odstrieľať. 1. miesto v divízii DPA. Aďo Vavrek. Juhu, Axo! Úsmev. Tešíme sa trošku s tými pohármi. Stojíme radostne. Javíme emociu. Prejdeme na vyhodnotenie mierenej streľby. No, 3. miesto Paločko Tomáš. no dívaj. Musel odísť. Muselo byť. Išiel vlak. Zoberiem za ňo. Budeš s ním v kontakte? Po vyhodnotení potom. Miesto číslo 2 Hamadej Vladimír. Vládo. Páči sa? Prvé miesto v mierenej streľbe Parácka Juraj. Nastupe víťazov foto. Markus to. Foto. Vážení súťažiaci, dovolte mi, aby v mene nás, ktorí sme tu ktorí sa starali o tejto súťaže, vám poďakovali za účasť. Tak ako bolo spomínané, ďakujeme vám aj za príspevky, ktorými ste prispeli, pretože fakt budú slúžiť práve pre tých, ktorí to najviac potrebujú. Tak ako bolo povedané, že sme založili určitú tradíciu, Slovenský poľovnícky zväz a poľovnícka komora vám bude práve napomocná k tomu, aby sa to stále zdokonalovalo, aby to bolo stále lepšie a lepšie. Síce mám obavy, že sme boli trošku viacej, neviem, či tam neostali nejaké tela, ale sme ostali trošku menej, jak na začiatku, ale nevadí, počasie nám prialo,
Verím, že ste všetci spokojní a tak, jak sme si prijali na začiatku, že každý odniesol ten dobrý, pekný zážitok dnešného dňa. Verím, že sa nám podarilo to naplniť. Tak teším sa na budúci rok. Dobrý deň, prajem. Dostal som slovo, tak ďakujem za slovo. Moje meno je Martin Mušinský a som prezidentom občianskeho združenia Spoločnosť detskej onkológie Košice. Od 95. roku toto občianske združenie zastrešuje detskú onkológiu na východnom Slovensku. A v súčasnosti som 4. rok prezidentom tohto občianskeho združenia a 19 rokov pôsobím ako dobrovoľník na tomto detskej onkológie, kde sa starám a sa snažím pomáhať deťom a aj rodinom a aj pracujúcemu zdravotníckemu personálu. Veľmi si vážim vašu pomoc a že máte také dobré srdcia, že ste podporili takúto skvelú vec a práve naše oddelenie detskej onkológie a hematológie v Košiciach. Máme 3 onkológie na Slovensku: Bratislava, Banská Bystrica a Košice. Máme najvyššiu spadovú oblasť, keď vieme, že samotné východné Slovensko je obrovské, takže máme strašne veľa detských pacientov na také malé oddelenia, keď máme v Košiciach, máme 8 izieb, maximálna kapacita oddelenia je 15 detí, majú 16, takže momentálne prechádzame takou realizáciou, že chceme vlastne pomôcť tomu oddeleniu takým štýlom, že už niekoľko rokov sa snažím o to, aby sme mali vybudovanú novú detskú onkológiu na východnom Slovensku, lebo si východ zaslúži si to. Ale ak vieme, aká je situácia v štáte a v zdravotníctve, tak vlastne sľuby sa sľubujú, ale vládni sa radujú. Tak som pristúpil k takým krokom s pani primárkou, že ideme za vlastné peniaze rekonstruovať a zmodernizovať trošku oddelenie. A v súčasnosti nám treba 37 miliónov na novú detskú onkológiu, ktorú máme jeden z najlepších projektov na Slovensku, ale už sa nepodarilo. Zatiaľ peniažky nepochádzajú, tak vlastne ideme za vlastne zrekonštruovať to oddelenie. Takže ideme takouto cestou. A ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste naozaj super podporili a vážim si tú pomoc a peniažky nasmerujeme tak, aby sa dostali priamo aj k ich rodinám, teda vlastne, lebo keď sami viete dobre, že v rodine, ak taká situácia nastane, tak netrpí len dieťa, ale samotní rodičia, celá rodina. Takže veľmi pekne vám ďakujem za to. Takže ešte raz ďakujem všetkým, že ste prišli, že ste prispeli. Každý z vás uvedol e-mailovú adresu, výsledky vám prídu tam, zároveň potom určite príde aj oznámenie o celkovej výške vyzbieraných peňazí, nakoľko transparentný účet ešte zostáva otvorený nejaký týždeň, dva, v prípade, aby tam dobehli všetky platby, ktoré boli poslané, pokiaľ nejaký opoddielci, keď sa nájdu. A budete potom mailom o všetkom informovaní, aká čiastka bola vyzbieraná, koľko sa odovzdalo, je hovorím transparentný účet, v maili budete mať aj odkaz, aby ste si to vedeli pozrieť, všetky pohyby na ňom a všetky transakcie. Príde vám to určite mailom. A ešte raz všetkým ďakujem veľmi pekne. A my ďakujem. Ďakujem za organizáciu. No.